Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Cyril Králik, režisér, je dnes hosťom relácie Dialógy na ZVTV. Vítam vás pri sledovaní. Ahoj, vítam ťa v štúdiu. Ďakujem pekne za pozvanie. Cyril, celý život si robil v detskej redakcii, takže hlavná téma bude deti a tvorba v detskej redakcii, pretože niekedy sa mi zdá a sťažujú sa aj učiteľky o škôlkach, že to násilie, ktoré vidia deti v tých kreslených seriáloch, ako si prerastá aj do života tých detí. Tak nesmieme sa čudovať, pretože deti sú také, že opakujú a vieš, čo vidia a podobne. Áno, začalo to tým, vlastne mám tú istú skúsenosť. Robil som napríklad takú reláciu Matelko, malý televízny kolotoč, čo sme chodili po školkách a podobne. A tam, keď sa zrazu začalo Tom a Jerry a tieto veci, hej, tak učiteľky, ježiš, má pán režisér, čo, nemôžete s tým niečo urobiť? Však sa nám tie deti tak bijú, ako... A už aj úrazy sme mali, hovorím. Čo my takú môžeme s tým spraviť? Keď sme to dostali zadarmo, treba to vysielať. To je zase pravda, že čím lacnejší je film, tým častejšie je v zmluve, že ho musíš vysielať. A čokoľvek. Donej mlátom, preto potom musia vzniknúť ďalšie a ďalšie televízne stanice, kde sa tieto... A ďalšie a ďalšie úrazy deti. Žiaľ Bohu. Bolo to tak. Akým... Určite bol nejaký cieľ, lebo dnes nevidím žiadne stratégie v týchto vysielaniach detských programov. Aký bol taký cieľ v tej detskej redakcii, pri tej tvorbe? Lebo bolo tam veľmi veľa zaujímavých a kreatívnych ľudí. Tak v rámci umeleckých programov, hej, inscenácií, rozprávok a podobne, bolo vždycky dobro víťazí nad zlom. To bola základná na to. A v tých publicistických reláciách a podobne, tak to bolo také, že áno, pravda je tá, ktorá by mala byť všade a pre každého rovnaká. Pravda mladými očami v tej redakcii. Napríklad aj. Hej, takže tieto dve také kritériá boli také jasné. Ale netrápilo vás tejto redakcii konkrétne detskej nejaké príkazy komunistickej strany a zasadnutia a podobne? Takto ti poviem. Na to boli šéfy, hej, redakční a podobne, ktorí... Ale ja som sa teda s niečím takým viac menej nestretol. Nikdy. Nikdy som nemal žiadny príkaz a to som robil aj Slovenský štát, napríklad inscenáciu, hej. A tak a nikdy som nemal nejaké také tieto... Ja, aspoň ja. Neviem tak ako druhý, ale... Myslím si, že v detskej redakcii bola väčšia sloboda voľby, ale ešte existovala aj pre deti vzdelávacia detská redakcia. Áno, tí mali svoje tiež. To boli, oni vlastne postupovali podľa učebného plánu v školách. Hej. Čiže on, pomáhali oni, ako oni škola. Sa tým, jasne, oni sa tým zaujívali. Ale my sme mali vlastne záber dosť široký. My sme tie deti podchytovali už v takom tom, som bolám, úplne malom detskom veku. Boli to večerníčky. To sme robili, by som povedal, dosť často a veľa. Robili sme ich jednak my, ako Televízia Bratislava, štúdio. Sme robili obyčajne animované. Tieto. Ale napríklad taká Bambulka sa robila hraná, hej? Ďuro Lihosidu robil krásnu, ktorá dodnes funguje a podobne. Je a tie úplne... večerničky sa vraj veľmi dobre predávali. Áno, to keď sa prišlo na festival s večerničkami, najmä taký, čo napríklad boli bez slov, hej, že také tie len animované. Hudobne a podobne. A tie, ale že hudobné a podobne, alebo tieto ruchy len tak. Tak to obyčajne kúpili všetci od Japoncov, pretože nebolo treba dabovať, takže to bolo, a hlavne videli, že ako je to urobené. To bolo vždy s espritom a podobne, malo to myšlienku a tak. Aj dušu, aj myšlienku, aj dušu. Áno, áno. A hlavne to, aj bez slov to deti pochopili. To bolo dôležité. Myslíš si, že natoľko detská tvorba ovplyvňuje ľudí, že zásadne ovplyvňuje ich morálne cítenie? No samozrejme. Hlavne aspoň bola kedy za našich čias. Jasné. Však to sa vždycky hovorilo, že
Áno, detská redakcia vlastne vychováva divákov, dospelých pre tú televíziu. Hej? Samozrejme, to bolo ľahšie, pretože nebolo tých televízie veľa. O to je to teraz ťažšie, ale o to je to teraz také, že nejaké zvláštne. Neviem k tomu prísť nejak na chuť. Mňa sa dokonca Karol Spíšák, už nebohý, pýtal v nejakých 90. rokoch, hovorí, Ciro, prosím, nekašle sa nejak veľmi na deti. On to povedal trošku ostrejšie, a tak hovorím, tak keď sa na to takto pozriem, tak veru, ako dosť, by som povedal, že za našich čas, keď sme spolu robili, tak to bolo úplne niečo iné. My sme išli, no hovorí, povedali sme tie večerničky, malý televízny kolotoč, predškolská výchova, školkári, hej, ktorí, to bol tiež zo 60 rokov, to bolo neuveriteľná vec. Potom sa išlo ďalej, bola taká tá školská, hej, pomoc školám vlastne pri vyučovaní. To sa volalo pionierská lastovička, hej, z českého Vlaštovka, potom to poskolo pionierská zrušené, lebo neboli pionieri, tak bola lastovička. A keď ju rušili v tých 90. rokoch, tak vlastne patrila medzi najstaršie relácie v československej televízii, lebo to bol projekt československý, hej. Potom televízny klub mladých zo pár razy som ho moderovala, ale tam bola hviezda Oskar Král. No, potom ku koncu už áno, samozrejme. Predtým sa vystriedalo množstvo rôznych. Aj Iveta Malachovská. No, z nich týchto, samozrejme. A to bol televízny klub mladých, vlastne podchytával mlaď, takú tú už stredoškolákov a potom, až po vlastne dospelých. Áno. Pretože tam boli témy akékoľvek. Vieš, že tam sme vlastne všetko možné, čo lenkoľvek sa udialo, čo sa zatriaslo. A to isté pokračovalo napríklad aj s inscenáciami a s rozprávkami. Boli 30 minútové pre tých najmenších, takých všelijakých, hej. Potom boli dlhšie, až hodinové, až pre dospelých. Hovorím, ja som robil Slovenský štát, hej, ktorý je Peter Sever alias Jožo Bobok napísal podľa skutočnej udalosti, že odtransportovali z Mikuláša dievčatá židovské, hej, tak na to konto a gymnaziálne deti zaprotestovali, zaspievali slovenskú hymnu a takéto, takže, vieš. Dobre, ale tie rozprávky z tých čias a tie inscenácie boli mimoriadne krásne, plné duše múdrych myšlienok. A neboli tam strihávané smiechy a podobné veci, ako dnes. Ktorá z tých rozprávok ťa tak akože zaujala veľmi, veľmi príjemne, že si sa tak stotožnil? Z mojich, čo som teda ja? Z tých, ktoré si ty režíroval. No tak, napríklad jednu z takých dosť prvých som robil takú rozprávku, ktorá sa volala Osudná cesta. Tá sa odohrávala ako, že vraj v Rusku, hej. Zdena Studenková robila hlavnú postavu, dvojrolu, dobrú dievčinu, hej, a potom takú zlú, hej, neudržateľnú a podobne. Tá bola dosť pekná Vilma Jamnická, Eva Križíková, Ferko Di Barbora, vieš, taká... Tedy bola pre nich čest robiť rozprávky, oni proste jednak, to s radosťou robili. Áno, máš pravdu, hej, lebo však ja som napríklad Ferko Di Barbora bol môj obľúbený, hej, a taký, že som... Takisto ako aj Eva Križíková, ale raz sme jednu sme dokončili. Humor, obidvaja. Aj to, ale sme dokončili jednu, hej. A druhú už sme išli skúšať, zase sme sa stretli a on hovorí, hej, Ciro, to je tak dobre, že obsaduješ takých kamarádov nás a známych, hovorí, lebo rozprávky by mali robiť ľudia, ktorí sa majú radi. To je krásne. Takže... Vieš. Tedy veľa hercov malo vlastne vzťah k tej roli, k tomu, čo hrali a nie k tomu, čo bude na výplatnej páske. To je jedna vec. A nešlo sa na čas. To ako vieš. Netlačil si, že musíme robiť do 12. noci, keď ste unavení, lebo... Aj keď sme robili, o to nejde, ale ide o to, že sme zopákli, lebo povedal niekto, že sa mu to nepáči, alebo nič podobné. To dneska vraj už neexistuje, pretože sa načas robí tak, že sa povie, máme dneska 16 rán a do 8 večera a koniec. A musíme to robiť.
Toto neplatilo takáto vec, to naozaj sa muselo urobiť tak, aby to dobre vyzeralo a aby bol skoro každý spokojný, samozrejme. No ale na to, koľko televízia Slovenska momentálne míňa peniaze, tiež by si mohli dať na čas, nemuseli by to robiť takýmto spôsobom fabrickým. Tak vieš, no, ja k tomu mám tiež svoj názor, pretože naozaj nechápem prečo sa takto kašľa na tie deti. Pretože to sa podľa mňa vypomstí niekedy. To nebude toto len taká lacná vec, lebo naozaj. V súvislosti s tým, že ty máš už vnúčatá, tak ako naozaj človeku je ľúto, keď je tvorca, kreatívny človek a zrazu vidí, že môže to robiť len pre tie svoje dve vnúčatá doma a že to, čo by si im chcel pustiť, telke nestojí vôbec za to. Ty všetko prezradíš, no ale jasné. Ja im dokonca púšťam tie moje rozprávky. Staré rozprávky. Pretože je toho plno, čo vidíš. Je toho plno, ale niektoré si myslím, že kurniš, to nie je ani pre deti poriadne. To aj dospelý má čo robiť, aby to spracoval. Aha, konkrétne myslíš viac relácií. No, ja som pozeral tých trpaslíkov. Napríklad, to nepochopíš. Trpaslíkov som nejak ja v mojom veku a skúsenosťami vôbec nepochopil. Ešte sme mladí. A ja netuším ani, že komu je to asi tak určené. Toto vôbec neviem. Ale dobre, som taký. Potom je relácia pre deti, ktorá zostala, neviem, čo zostalo, volá sa Fiddly Boom. Neviem, či si to niekedy zmerčila. To je taká relácia, ktorá vlastne žije z tých večerničkov, ktoré sme narobili. Lebo oni majú tam také nejaké vstúpik a tak a potom hne večerničky. Čiže ešte, že ich tých večerničkov je narobené toľko a hrajú ich teda. Môže z toho žiť ešte desiatky rokov. Ale hrajú ich po obede. Chápeš? Po obede? Večerniček? Však večerniček bol pred spaním, nie? Tak sme to mysleli. Však tak to aj je aj prirodzené, lebo po obede tie deti majú aktivity. No, hej. Tak oni vykrádajú toto stále, hej, tie večerničky.